Dobré ránko, kuro, jak si sa vyspinkal? Pašovať! Pašovať! Povedal pašovať? Vidíš, jak je šikovný. A včera ešte toto slovo ani nepoznal. Dobre, pašovanie! Zlá Lídia! Prosím? Lídia zapálila požiar! Požiar! Tiško buď. Máš chuť ešte na jablčko? Hej, donesem ti dajakú mňamku. Mi ti táto čo rozpráva? Asi je hladný, tak trepe jedno cez druhé. No, skúsim ho ešte nakrmiť. Mikita, ty si sa s ním včera v noci ešte rozprával? Nie. Zlá Lídia! Zlá Lídia! Zapálila požiar! Tiško, buď. Odkiaľ pozná moje meno? A odkiaľ vie o tom požiari? Ty si ho to učil, zblázil si sa! Tak som on skúšal, že koľko sa toho naučí. Však je geniálny. Ten vták ma môže udať, to sa ti zdá geniálne! Kurko, dám ti ešte jablčko a zabudni na všetko, čo som ťa naučil, dobre? A nie, blbý. Tabak! Lídia! Pašovať nie! Požiar! Mikita, šéf! Okamžite zober toho vtáka. O chvíľu príde jeho majiteľ do baru. A môžem ho ešte nakrmiť? Vieš, keď sa najíta, bude mať lepšiu náladu. Mikita, rob si, čo chceš. Hlavne nech drží zobák. No poď, kurko, Mikitka ti dá ešte tekvicové semináčka. Lídia, zlá! Mikita, šéf! Nenávidím papagájov. Ty si nechala vetrať v izbe? Každé ráno nechávam vetrať. Máme menší problém. Uletel. Ježiši Kriste!